Zábava ide do finále. Bojuje sa s obrovským nasadením. Vítam tebe, snek, som skládaj sa z príbehu. Flow bol dobrý. V podstate to bol sebevražedný výkon. A so všetkými zbraňami. I'm Paul Dancer. Dozvieme sa aj mená ďalších finalistov, ktorých vyberajú diváci dvoch. Česko-Slovensko má talent. V sobotu o 20:35 na Jojke.